Už ste zvyknutí, že na Volant TV vám prinášam predstavenia, testy, recenzie rôznych kategórií aut. Je úplne jedno, aká je cenovka, výkon, aký to má pohon, skrátka na tomto nezáleží. Na čom ale záleží, že všetky tieto vozidlá majú spoločnú jednu podstatnú vec. Viete akú? Že všetky musia jazdiť po cestách. No a dnes sa pozrieme na to, ako sa vlastne také cesty udržujú pri živote, kto je vlastne za to zodpovedný a ako to hlavne v praxi, v teréne prebieha. A práve preto sme dnes tu v Senci na pobočke správy ciest Bratislavského samosprávneho kraja, aby som vám odhalil všetky tajomstvá, ktoré ste sa vždy chceli dozvedieť, ale báli ste sa spýtať. To je ako z bravička, ale je to pravda. No a podľa tohto dažďu okolo mňa asi už vidíte, že nie je ideálne počasie na natáčanie videa, ale možno aj to je pointa toho, že ľudia, ktorí sa práve starajú o cesty, si to počasie vyberať nemôžu. Či už v lete, ale najmä v zime, keď chodia robiť napríklad posypy. No a to bude jedna z informácií, ktorú sa dnes dozviete, kto je vlastne za túto údržbu, za posyp a za to všetko okolo zodpovedný. Lebo ľudia častokrát povedia, že zase tí cestári zaspali, ale nie je to také jednoduché, ako sa zdá. No a dnes vám poviem prečo. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Viem, že už by ste strašne chceli vidieť, ako sa taká cesta opravuje, ale ešte predtým by sme si mali povedať tú absolútne najzákladnejšiu informáciu. Kto je vlastne správcom ciest, kto je za čo zodpovedný a komu čo patrí. A na túto otázku som našiel odpoveď u toho asi najpovolanejšieho, Martin Samek. Zdravím vás a vítajte na Volant TV. Tak si povedzme najprv tú základnú vec. Kto všetko na Slovensku vlastní cesty? Dobrý deň, vítajte u nás. Moje meno je Martin Samek, fungujem na správe ciest Bratislavského samosprávneho kraja a ako aj trošku názov napovedá, tak cesty, po ktorých sa u nás vozíme v rámci krajiny, tak diaľnice spravuje Národná diaľničná spoločnosť a vo vlastníctve štátu. A cesty prvej triedy spravuje Slovenská správa ciest, takisto vo vlastníctve štátu, ale cesty druhej a tretích tried, ktoré spravidla tvoria v kraji tú štruktúru, kde sa spájajú okresné mestá a okresy, tak to má vlastne na starosti, vo vlastníctve to má kraj a na starosti to máme my ako správy ciest, respektíve naši kolegovci, ekvivalenti v iných krajoch. A ďalej sú potom ešte aj miestne komunikácie, bývajú v mestách, na obciach a za to je príslušne zodpovedná miestna samospráva, konkrétna obec. A teraz z praxe otázka, nasneží. A zase si ľudia povedia, opäť tí cestári zaspali, nepredpokladali, že napadne sneh v zime a tieto akože bradaté vtipy. Kto je zodpovedný za to, že sa odhrňa sneh alebo neodhrňa sneh? Lebo ja predpokladám, že asi také telefonáty máte často. Máme také telefonáty, práve keď si aj niekto hodí do Google, že správa ciest Bratislava, tak tam práve vyskočíme my a pritom práve v hlavnom meste my cesty neudržiavame. My v kraji, u nás na starosti tie naše dvojky a trojky, máme v okrese Malacký, Pezinok a Senec. V Senci máme vo vlastníctve a správe cca nejakých 220 km ciest. Celkovo ich máme 520 v rámci kraja, ale robíme aj údržbu ciest prvých tried v rámci Bratislavského kraja, to znamená, že udržiavame 600 km dokopy. Veľa ľudí si možno predstaví pod tým len to, že na sneží a vidíte odhrnúť ten sneh, čo taktiež teda, akože ak sme sa dozvedeli, nepatrí u všetkých cestách pod vás. Ale že čo to v praxi znamená? Máte aj menej roboty teraz kvôli tomu, že je menej snehu cez zimu? Celá tá správa sa rozdeľuje, alebo nazval by som to správa a údržba. Správou vykonávame prehliadkovú činnosť ako na cestách a na mostoch, podľa toho prioritizujeme, čo by sa malo opravovať. Čiže aj nejak preventívne pozeráte? Presne tak. Sú predpísané, sú zákonom predpísané prehliadky, tie evidujeme a na základe toho potom zostavujeme porade naliehavosti oprav. Ďalej je údržba a tá údržba pozostáva zo zimnej a bežnej údržby. Tá zimná údržba je v tom náročná, že ako náhle máte nepriaznivé podmienky, vy musíte zasiahnuť ich hneď. Ale tá bežná údržba, kde napríklad patrí aj kosenie, tak tá tráva, ak vydrží ešte týždeň, nič sa nedeje. Z čoho sa vlastne zaplatí tá sol, tieto mašiny, ktoré tu sú, alebo tí ľudia? To odkiaľ idú tie peniaze? Je to správne, je to z podielových daní, ale je to z podielových daní, ktoré prídu do kraja. A kraj to potom prerozdeľuje a tak, ako to rozdeľuje na sociálne, zdravotné, kultúru a podobne, tak takisto tým, že je vlastník a cez nás vlastne spravuje a prevádzkuje tie cesty, tak dostávame určitý rozpočet.
Tým, že sme príspevková organizácia, my dostaneme rozpočet, ale vieme si aj podnikateľskou činnosťou niekde, poviem, zarobiť a tiež vykryť na to nejaké náklady. Koľko ľudí vlastne robí na takomto nejakom stredisku? Že koľko ľudí má na starosti tých, povedzme, 500 kilometrov ciest? Sme najmenšia správa v rámci celého Slovenska, lebo máme najmenej kilometrov. A aktuálne nás je dokopy komplet celá firma 114 zamestnancov. To sa bavíme, že aj Pezinok, aj Malacký. To sa bavíme od pani upratovačky až po generálneho riaditeľa. Asi polovicu z toho tvoria priamo výkonnostní pracovníci. Teraz na stredisku, ako sme v Senci, na tých cca 220 km ciest, je 14 výkonnostných pracovníkov. To znamená, že všetci z nich sú strojníci, vodiči. S tým C-čkovým vodičakom, s tým sypačom tiež nevie jazdiť každý. No a hlavne, keď mám tú radlicu a niekde ísť medzi tie auta, to ja by som sa reálne bál. Základ je, keď si zoberieme, že normatívny pruh má, dajme tomu, 3,2 metra a s tou radlicou je to vozidlo široké 3,2. Takže tam moc toho priestoru... Stačí, aby niekto na sídlisku alebo povedzme v nejakej dedine zle zaparkoval a už tam to auto neprejde. Nám to robí brutálny problém. OK. Dobre, tak poďme si ukázať, čo všetko tu máte, akú techniku. Toto vyzerá byť na taký väčší traktor. Áno, toto je v podstate traktorový nosič náradia, kde vpredu má upnuté dve kosiace hlavy. Táto je špeciálna, pretože je podzvodidlová, to znamená, že vie sa dostať aj podzvodidlá pod určité typy prekážok. Má tu aj takýto detektor, ktorý v podstate, keď sa opre o nejakú prekážku, tak to vie obkosiť. Čiže nezoberie stĺpik, hej? Presne tak, a minimalizujeme týmto ručné dokášanie. A tým, že je ten traktor, poviem, ako keby väčší, ako sme štandardne zvyknutí na Slovensku, tak vieme na neho zavesiť dve kosy. To znamená, s jedným traktorom i jedným zamestnancom vieme vyrobiť robotu, ktorá je ekvivalent dvoch traktorov, dvoch zamestnancov. OK, takže naozaj tie mašiny tu nájdú uplatnenie, aj takéto sofistikovanejšie. Máme viacero typov vozidel, viacero značiek, ale tým, že všetko tendrujeme, tak naozaj ten, poviem, Mercedes-Man je taký technicky akože zlatý stred, priemer, lebo sú aj niektoré značky, ktoré sú drahšie, ktoré sú lacnejšie, ale napríklad tie lacnejšie neponúkajú sofistikovaný pohon, alebo napríklad také výkonnostné parametre, ktoré my práve potrebujeme, aby sme boli prierazní s tým sypačom v rámci zimy a odhrňania závejov. OK, no a možno ďalšia vec je, že aké možnosti ponúka tá nadstavba. Povedzme, že kúpi sa iba ten základ a potom tie nadstavby, ktoré sú na to, tak musia byť z časti aj kompatibilné s tým vozidlom. Presne tak. A keď sa na to pozrieme, tak tie vozidlá tým, že majú typickú oranžovú cestárskú farbu, tak je to v podstate nosič. Je to podvozok, ktorý je štandardizovaný, typizovaný a práve na tom ráme je ešte dodatočný ďalší rám a máme vymeniteľné nadstavby. Napríklad toto je termokontajner, slúži vlastne na to, že na obalovačke, vo výrobni, kde sa vyrába čerstvá asfaltovo-betónová zmes, si zoberieme takúto zmes, vieme tam udržať dlhodobo teplotu a vieme ju zapracovateľnú používať a zabudovávať do výtlkov. Čiže odtiaľto ide ten asfalt na cestu? Tak. Tu máme šnekový podávač, to znamená veľká skrutkovica, ktorá postupne z tej veľkej termosky distribuuje ten čerstvý asfaltobetónovú zmes a podľa potreby zamestnanci si dajú ako keby z betónového domiešača, koľko potrebujú kdejaký materiál. Sme tu pri dvoch takýchto, chcel som povedať, že traktorov, ale toto asi nie je traktor. Nie, toto je teleskopický nakladač. OK, ale jedna vec, čo mi udrela do očí, že tá korózia tu už je nejaká. Všetky stroje, ktoré tu v podstate máme, najviac trpia na tú koróziu z dôvodu, že sme vo vysoko agresívnom prostredí. Každý jeden mechanizmus sa dostáva do kontaktu s posypovou solou. To znamená, že aj vozidlá, ktoré napríklad vonku tú sol distribujú vzadu cez to rozmetadlo, ale vplyvom tých turbulencií sa tá sol dostáva že skutočne všade. Práve preto ich musíme aj umývať. Tento teleskopický nakladač sa napríklad používa na to, kde máme voľne sypanú sol v skladoch a aby sme ju vedeli dostať hore do výsypníku, do nákladného auta, tak si to vedia kolegovci sol nabrať, vedia sa zdvihnúť hore a vylúčiť. Ale toto je už také old school riešenie, pretože vy tu máte taký celkom pekný upgrade. Áno. Silo. Jednoduchá vec, ale ako vám to uľahčuje život, alebo čo to nahrádza? Brutálne tým posunieme kvalitu zimnej údržby. Jedna vec je, že z pohľadu sila sa teraz pozeráme na kompletný mechanizmus, kde vozidlo príde, dole váha, mostová váha, on sa odváži prázdny. Na tej budke je váha, kde on vidí podľa toho, ako sa plní, bez potreby teleskopického nakladača, ale sám konkrétne vodič toho sypača sa naplní na potrebnú hmotnosť,
zase sa odváži a ide von do terénu a vieme si odsledovať vlastne koľko minul a ďaleko lepšie vieme distribuovať materiál. Hlavne je to aj asi rýchlejšie a pohodlnejšie, že obslúži to jeden človek. Nepotrebujete ani ďalšiu mašinu k tomu. Áno. Ďalšia vec, čo je, máme v podstate starú nevyhovujúcu halu, do ktorej nám zateká a strašne tým trpí kvalita toho posypového materiálu. Ako náhle máte takéto posypové silo a drevenú konštrukciu, tak to drevo prirodzene prepúšťa vzdušnú vlhkosť a vytvára sa tam vnútri svoja vlastná mikroklíma. Tým pádom vieme garantovať tú kvalitu počas celého roka, keď tam skladujeme ten materiál. Jednak, že tu máme tento krásny pozostatok z minulosti, ale máme tu aj kopec materiálu a ten na čo slúži? Na čo sa používa? No, tento napríklad biely materiál, ktorý tu máme za sebou, tak toto je posypové kamenivo, ktoré používame alebo používalo sa v minulosti v rámci zimy. Primesovalo sa k soli a na to, aby sme vedeli zabezpečiť vlastne zjaznosť ciest aj keď bolo minus 7, lebo sol je účinná iba do minus 7. Čiže to je vlastne to, čo mi pekne opieskuje kapotu, hej? To je toto. Presne tak. To je to, čo v zime sa v minulosti rozprašilo na tie cesty, aby sme to potom vedeli zametať. To je taká nekonečný príbeh. A toto tmavé? A toto tmavé kamenivo je zase to kamenivo, ktoré budeme mať možnosť si pozrieť na opravu ciest. Priamo v akcii. A toto je špeciálne kamenivo, ktoré je trvácnejšie, odolnejšie a má minimum prachových zložiek. A tuto máme možnosť vidieť starú skladovaciu halu na voľne loženú posypovú soľ. To znamená, že otvoria sa vráta pred zimou, príde náves, vytlačí tam soľ a s tým teleskopickým nakladačom sa kopila, kumulovala a potom sa podľa potreby nakladala. To znamená, že bola prácnosť pri výkladke, bola prácnosť pri nákladke a takisto problémy pri starej hale, ako náhle do toho zateká voda, vzdušná vlhkosť, soľ vytvára takú krustu a to už je problematické pre distribúciu soli priamo v sypače v zime, kde sa to môže celé šprajcnúť. Vy tu máte aj na dvore veľa takých hračiek, napríklad tieto smerové stĺpiky. Na prvý pohľad úplne obyčajný stĺpik, ale... Ale napríklad tento smerový stĺpik, tak ako vidíme, je už vybavený plochou na odrázky, ktorá je vymeniteľná. To znamená, ako náhle táto nálepka alebo táto reflexná plocha časom sa vypalí skrz UV žiarenie, vieme vymeniť, nahradiť. Ale čo je pozornosť, je tento integrovaný snehový kol. To znamená, v minulosti, ako sa osadzali drevené snehové tyčky do cesty, tak tým, že tento smerový stĺpik je v krajnici, tak to vieme veľmi pomerne efektívne rozložiť a zbaliť a nepotrebujeme skladovať, osadzať, vrtať. Je to všetko v jednom. Aj okolo toho stĺpiku treba robiť nejakú údržbu, čo sa týka napríklad kosenia? Áno. A tam začíname mať ako keby komplexný systém. V rámci toho, že máme tie stroje, ktoré chodia a kosia, aj napríklad okolo tých smerových stĺpikov, tak postupne ich dávame do takýchto základov. To znamená vyššia smerová stabilita. Aj pri náraze vozidla, pokiaľ dojde k poškodeniu, nemusím vyvrtať novú dieru, prídem, vyťahnem iba poškodený stĺpik, nahradím ho novým. Takisto veľká smerová stálosť aj voči vetrom, záviom, čokoľvek. Ale najväčší problém, čo máme, je v podstate, pokiaľ máme strojnú kozbu, ktorá je pomerne efektívna, tak stále máme problém s tým, že potrebujeme veľa vecí ručne dokášať. A vďaka tomuto máme takéto prvky, ktoré sme začali teraz integrovať od tohto roku a začína sa nám to aj reálne oplácať. A to je takýto plastový tanier. Tento plastový tanier, ako vidíte, má určitý tvar. Tento tvar korešponduje priamo s tvarom tohto smerového stĺpiku, kde pokiaľ osadíme takto túto plochu, on sa tam teraz zacvakne, nebudem ho tam dávať úplne napevno, ale chápeme princíp, tak v podstate pokiaľ dojde stroj, tak ten stroj vie obkosiť a eliminujeme tú potrebu chodiť a ručne dokášať. To znamená, vieme to robiť strojne, vieme to robiť rýchlo, nezavádzame toľko na ceste, zvyšujeme bezpečnosť ako ľudí, tak aj samostatných zamestnancov. No a jednoducho máme ekonomickú návratnosť. Pokoľko sa vráti asi investícia do takéhoto, chcel som povedať, že vinilu, ale to je... nie je to dobre, vinil. Vychádza nám to tak, že tento kus plastu, ktorý je identický a UV rezistentný ako je tento čierny, má návratnosť asi za 2/3 sezóny. A toto teraz vidíme jeden iba z tých typov, ale takisto sú aj ďalšie, ktoré majú kruhový otvor pre zvislé dopravné značenie, pre značky, alebo takisto aj ten ičkový, ktorý používame na zvodidla. No okej, no akože celkom ma bavia tieto detaily, lebo človek by si povedal, však to je stĺpik pri ceste, ale za tým je naozaj toľko vecí, no, že celá mágia. Tak. Presne tak. A tento stĺpik je jeden z prvkov pasívnej bezpečnosti. To znamená, že pokiaľ máte krásne počasie a ani vôbec neregistrujete, ale za zníženej viditeľnosti je
táto plocha veľmi dôležitá pre vás ako pre vodiča, aby ste sa vedeli orientovať. A toto veľmi dôležité pre vodiča zimnej údržby, aby sa vedeli orientovať v zime, aby ste potom vedeli, kade máte prejsť po odpluhovanej ceste. To, na čo sa pozeráme, je vec, ktorú by chcel mať na záhrade každý jeden chlap. Súkromná čerpačka. V tomto prípade 25 kubíkov nafty, vzhľadom na to, že máme viacero strojov a stále sa hýbu, máme veľkú spotrebu. Áno, musím si tankovať normálne regulárne na pumpe, lebo všetko máme evidované, všetko je monitorované, to znamená, nemáme tu žiadne úniky. Natankujeme tento jetpatcher a pôjdeme sa priamo pozrieť, ako vyzerá práca v teréne. Tak na to sa veľmi teším, ale trošku som smutný z toho, že vy máte len naftu, ja by som chcel 100-oktánový benzín, také tu nie je nádrž, hej? Nie, takú nemáme. Takže poďte sa pozrieť, ako je to v praxi. Aktuálne sa nachádzame na ceste 3. triedy v okrese Senec, v blízkosti obce Nový Svet, kde ideme vyspravovať lokálne bodové závady, to znamená výtlky, a ideme to vyspravovať technológiou, ktorá sa volá trysková metóda. V praxi je používaná ako jetpatcher. Na nákladnom aute je nadstavba, kde sa priamo na mieste zmiešava asfaltová emulzia, ako to spojivo, priamo s kamenivom. V tomto prípade je tá výhoda, že vieme ten presný objem naplniť toho výtlku, to znamená, že nebude ani plytký, nebude na ňom ani veľa naložené, že kolegovci to vedia dať do tej roviny, aby sme vedeli zabezpečiť vlastne tú komfortnosť toho pozdĺžneho profilu. Určite je najlepšie zobrať, strojne frézu, vyfrezovať komplet celý úsek a položiť celý úsek. V tomto prípade nemáme ešte ako keby schválený rozpočet na aj opravu tejto komunikácie, tak do tej doby, aby bola bezpečná, aby tu nehrozilo nejaké riziko, poškodenie čokoľvek ako vozidiel alebo účastníkov premávky, ju potrebujeme udržiavať. A na to, aby sme ju vedeli udržať, tak ju sa snažíme nejakou formou sanovať. A toto je taká lokálna sanácia. V akých tých fyzikálnych podmienkach vlastne môže nastávať takáto oprava cesty? Je to možné robiť aj povedzme v zime? V zime nie. V zime sú na to vhodnejšie iné technológie. Štandardne funguje cez letnú sezónu alebo počas letnej sezóny obalovačky. To znamená, to sú tie výrobne, kde sa robia asfaltobetónové zmesi. Tam sa to kameňovo musí zohrievať a v zime to nie je úplne ekonomicky rentabilné. Ale keď nám v zime vznikne výtlk a potrebujeme ho vyplniť, tak vtedy používame iné také tzv. Vrecované zmesi, kde už sú dopredu pripravené. A teraz sme začali používať od minulej sezóny reaktívne studené obalované zmesi, kde práve oni začínajú štiepať s tou vodou. To znamená, že keď máme v zime výtlk, v ktorom je rozpustený sneh alebo čokoľvek, tak tam bachneme to vrecko, chalani to zhutnia a upravia do požadovaného tvaru, není treba nič zarezať a tá záplata tam reálne drží 5 rokov. 5 rokov dokáže. Je síce ďaleko drahšia, ale z pohľadu výtlkov, ktoré sme predtým chodili opravovať aj 4-krát za sezónu, za jednu zimu, tam teraz bachneme jedno vrecko a arrivederci a vydrží to až do opravy, komplexnej opravy cesty. Mimochodom, ak už vidím na ceste takéto vlásočnice, alebo tam vidím naozaj už také pexeso totálne urobené, to znamená, že vozovka je v akom stave? Slušne povedané, tá vozovka už to má za sebou. Ale vzhľadom na to, že rozpočet, ktorým disponujeme, nemá na to, aby sme vedeli opraviť všetky vozovky naraz, tak do tej doby ich musíme nejakou formou aspoň udržať prevádzky schopné, aby boli zjazdné. A do tej doby sa snažíme to aspoň vysanovať určitými technológiami a tento typ porúch, tak na toto máme práve najlepšiu túto tryskovú výspravkovú sadu. OK, takže videl som, že našli sme si nejaký úsek, kolega to zobral a vystriekal tam, vyfúkal tam tú vodu. Áno. A teraz ďalší kolega, ktorý tam je s tou mašinou, robí čo presne? Ten aktuálne v prvom kole tam nastrieká asfaltovú emulziu. Berme to ako keby taký spojovací mostík. A ten asfalt, tá pôvodná vozovka sa kvázi ako keby rozleptá. V ďalšom kole do tej asfaltovej emulzie z tej istej hadice pribudne aj kamenivo, špeciálne kamenivo, ktoré je ako keby to plnivo do toho priestoru, aby to vedelo vyrovnať ten povrch, aby bol zjazdný. A v tretej etape tam pridáva už iba čisté kamenivo. To sa tam ešte prilepí kvôli tej drsnosti, aby sme vedeli zabezpečiť tie prevádzkové podmienky. A potom v tej poslednej etape kolega s fúkarom odfúkne všetko to prebytočné kamenivo, to, čo tam nie je prilepené. OK, vadí tejto technike alebo tomuto postupu to, že nám prší alebo máme mokrú vozovku? Nie, lebo celá tá emulzia vnútri je zohrievaná, aj to kamenivo, a je to v podstate realizácia za tepla. On sa vie prispôsobiť. Konkrétne toto vozidlo robí do marca sypač,
V marci sa odstrojí, v apríli sa z neho stáva toto výspravkové vozidlo a zase v októbri je odstrojené a zase ide sypať. Je možné, že napríklad človek, ktorý obsluhuje momentálne rameno, by prišiel len sám autom, že si to aj z kabíny to nejak obsluhuje, alebo musí ísť von, alebo ako to funguje? Je aj taká možnosť. Táto technológia umožňuje mať aj ten ovládací panel namontovaný priamo v kabíne, kde to ovláda vodič. My sme si ale zvolili túto technológiu, napriek tomu, že je tam dvojmužná osadka a platíte kvázi ako keby dvakrát toho zamestnanca, z toho dôvodu, že ak je technik priamo vonku, tak dokáže ďaleko lepšie, lebo je bližšie k tej poruche, to urobiť do vyššej kvality. Ale rozumieme kolegovcom, ktorí majú, dajme tomu, menší počet ľudí alebo menší počet zamestnancov a to potrebujú nejakú formu riešiť, tak sa to dá riešiť aj z kabíny. Životnosť takejto opravy? Vychádza z pravidla okolo 2 rokov, ale berme to ako dočasné riešenie po dobu, pokiaľ dojde k samotnej rekonštrukcii. Samozrejme závisí podľa toho, ako je tá cesta zaťažovaná, tej intenzity dopravy a od stupňa rozpadu a poškodenia. Určite toto nie je ale že trvalé riešenie. No určite nie, lebo keď sa pozrieme na tie krajnice, tak vidím, že tá cesta už asi bude mať dosť v tomto prípade. Áno, má. A tam už vidíme, že aj v minulosti bola robená nejaká tá záplata, ale tá záplata bola tou teploobalovou zmesou, ktorá sa tam len capla. Lenže vy, keď tam máte nejakú frakciu, nejaké kamenivo, tak vy to neviete dať do nuly, do stratená. A táto technológia nám to umožní. Čiže tu automaticky už keď niečo vyčnieva na nadvozovku, tak je to viacej drané, by som povedal. Ukážem vám aj túto videohru, toto vyzerá ako PlayStation, vy to ovládate, tak mi povedzte, že čo to presne je, toto rameno? Rameno sa ovláda vzduchom, dvíha sa touto páčkou, tu sa to odistí a potom už môžeme vlastne týmto prvým sa ovláda čerpadlo emulzie, už je to vypnuté. Tu si môžeme, jak to chceme ovládať, od 1 po 10. Otáčky. Čo je slimák? Slimák veľký. Šnek podáva kameň. Takže to je veľký, malý, tá nádrž veľká je rozdelená na dve časti. Väčšia časť, malá časť a dopredu, aby nám to išlo dopredu, lebo má to aj spätný chod. Môže to ísť aj dozadu ten šnek, ale tam sa nevypúšťa dopredu a tuto len púšťam veľký alebo malý slimák. A s týmto sa zapína dúchadlo. A dúchadlo je čo? To nám fúka tú emulziu a ten kameň vlastne. Aha, OK. A zvukový signál je, keď vám niekto zavadza? Nie, keď chcem, aby posunul a nevidím, tak... Takže je OK. V tej sa spamätá, posunie auto. A keby zaspal v aute. Tak to dúfam, že sa nedeje. Ne. Nemá šancu, on musí tiež sledovať premávku a všetko, takže... Prosím, nevšímajte si fakt, že prší a tuto na poli za nami sa polieva. Ale jednu vec som si všimol, a teda otázka logická je, že prečo máme spredu to rameno, prečo robíme spredu a nie napríklad zozadu, že čím to je? My sme si napríklad zvolili tú technológiu, že to rameno máme vpredu z toho dôvodu, lebo historicky sme mali aj napríklad niektoré jetpackere, ktoré boli vyvedené vzadu, ale je to otázka bezpečnosti. Takto v tomto prípade, keď náhodou by niekto nedobrzdil, tak to bachne do toho nákladného vozidla a stále je tam nejaký priestor, kde tá posádka, ten muž vpredu vie byť ochránený. Áno, čiže je to čisto hlavne kvôli bezpečnosti. Áno, my samozrejme aj za nami máme ďalšie auto, ktoré má majáky, má veľkú šipku. Stávajú sa niekedy také incidenty, že proste ľudia naozaj nezbadajú ani takéto výstražné svetla? Akože je to vôbec možné? Áno, stáva sa to a máme také nehody a máme ich niekoľko za sezónu. A do nás normálne ľudia nabúrajú. A chvala Bohu, nemali sme zatiaľ nejaké, poviem, že ťažké ublíženie na zdraví, ale ako nám nabúrali do mostnej plošiny, do traktorov, ktoré kosili, do traktorov, ktoré zametali, tak proste tí ľudia sú v ohrození. Takže keď si zoberme kolegovcov, ktorí sú cestári na diaľnici a my, tak diaľnica má tú výhodu, že ona má odstavný pruh. Áno. U nás nie je. To znamená, že keď sa všetky práce dejú, tak sa dejú priamo v jazdnom pruhu. Potom ešte ma tu zaujala jedna vec, ktorá sa mi veľmi páčila práve v Norsku a Fínsku, kde som bol. A to sú tieto reťaze, ktoré sa automaticky vedia dať z kabíny rovno pod kolesa. Takže je to ono, áno? Áno, práve preto, že tieto vozidla bývajú nasadené aj v zime. Tie podmienky v tej Bratislave nie sú, poviem, také ako keby úplne kritické, ale to by mal byť vybavený viacej ako cestári, ktorí v tom najhoršom počasí sú priamo vonku. Aké pneumatiky používate? Máte celoročné alebo aj prezúvate na zimu? Máme celoročné pneumatiky s takým agresívnejším dizajnom a to je práve preto, aby nám to viacej slúžilo k zime. Ďalší splnený sen, odveziem sa v cestárskom aute, v tomto veľkom. Tak sa pozrite, koľko schodové hore. No, toto mám vo výške mojich očí.
Toto je automat, vidím, a to akože celkom aj je pohodlné, ale aj kvôli bezpečnosti. Áno, aj kvôli bezpečnosti, pohodlné to je, aj keď sú jamy, skáčeme, pekne nás to udrží na mieste, aby náhodou sme nešlapili zle na plyn. A tak už kolega nás zastavuje, že už je tam diera, tak si krásne dáme neutrál. No, tá je pekná, no. Brzda funguje na princíp, že buď sa stláča, alebo sa zaťahuje. Tuto máme taký tablet z roku 82 s takým mini displejom. Čo to je? Áno, momentálne jeden tu chýba, kvôli tomu, že bol na oprave, bol vadný. Toto sa hlavne používa pri zimnej údržbe, keď miesto tejto konkrétnej korby máme korbu na soľ. Odtiaľ to je to o mnoho lepší, pohodlnejší pohľad. Teraz keď vidíte, kolega si to rozložil. Ja mu teraz vlastne zapnem toto tlačítko, máme tu také N-ko, ktoré vlastne nám zvýši otáčky o 500 otáčok, aby vlastne tento dúchadlo a to čerpadlo je napojené na otáčky auto. To znamená, že my keď teraz toto stlačíme, zvýšia sa otáčky o 500. A teraz vďaka tomu bude krásne fúkať z dúchadlo, čo rýchlejšie pôjde, nebude riziko, že sa niekde zapchá štrk, emulzia ide aj bez toho. Prešlo niekoľko hodín, máme za sebou naozaj že fúšku, kde sme opravili veľa dier. A ako je to, povedzme, s takým meraním alebo KPI, keď to tak odborne nazveme, koľko kilometrov denne sú schopní urobiť v takejto zostave? Dobrá otázka. Máme nastavenú celú tú metodiku a analytiku na to, že kolegovci z analytického oddelenia majú normálne nastavené, koľko vedia spotrebovať, koľko majú denný výkon a podobne. Vďaka tomu, že vedúci strediska si vo svojom rajóne, vo svojom okrese zadeľuje prácu, tak on vie na základe poškodenia vozovky odhadnúť, koľko tam s tým denným výkonom bude potrebovať túto konkrétnu zostavu a koľko si má na to pripraviť materiál. Ale každý jeden stroj má ako svoju GPS jednotku, tak takisto aj telemetriu. To znamená, že my vieme potom, koľko vysypal kameniva, koľko spotreboval emulzie, koľko im to trvalo. To znamená, žiadne fajčiarske prestroje, zašívanie. Reálne to máme všetko otrekované. Čiže už neexistuje ani to, čo kedy sa dialo, že počujem, potrebujem urobiť teraz na chalupu tak akože 100 metrov. Že Nie, lebo máme vlastne tie zóny, máme tie arény, v ktorých sa pohybujú a v podstate pokiaľ by náhodou k niečomu takomuto došlo, tak nám to hlásia ako mimoriadny únik materiálu a tým pádom si to vieme preveriť, že či došlo k nejakej poruche, alebo teda bola nejaká anomália. A vieme si takto vlastne odtrekovať všetkých, ktorí máme vonku, to teraz z pohľadu mechanizmov, alebo aj strojov, ktoré ešte máme, ďalšie špeciálne, ale takisto aj všetci pracovníci majú smartfóny, kde sa eviduje, kde je, čo robí, na akej ceste, napríklad výkon pred-po, to znamená, ja neviem, obnova priechodu, ako vyzeral pred, ako po, padnutý strom pred-po, značka vymenená pred-po, to znamená, vieme si komplet všetko zdokladovať, k tomu si potom párujeme aj materiál, to znamená, máme k tomu naviazané sklady a tým pádom sa vieme ďaleko efektívnejšie naskladňovať, kupovať dopredu veci a plánovať prácu. Vďaka tomu napríklad, že vidíme, že do tejto cesty do opravy išlo na opravu výtlkov napríklad takýto a takýto objem materiálu, tak vieme tým pádom potom aj lepšie argumentovať pre vlastníka, pre kraj, že pozrite, do tejto cesty už sme naopravovali na výtlkoch toľko a toľko, je treba, aby už prešla komplexnou rekonštrukciou. Moja dnešná šichta tu na správe ciest je na konci. Ja pevne dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové, pretože pre mňa tých informácií bolo naozaj veľa nových. Ak máte akékoľvek otázky alebo pripomienky k tomuto videu, píšte ich dolu alebo námet na ďalšiu tému a ja sa s chlapcami zo správy ciest opäť spojím a môžeme niečo natočiť. A my sa vidíme, pevne dúfam, onedlho pri podobne ladenom tematickom videu. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.